Čaute ľudia, dneska si zahráme hororovku. Teraz sme dohrali aj jednu hororovku so sebou, ale no vlastne so Sebastesom. Načítava sa nám ďalšia hororovka. Tá hororovka je šialená opatrovateľka, alebo čo to tam píše. Teraz so sebou ideme. Učiteľ tam. Áno, učiteľka. Dobre, už sa nám to zapína. Čo? Prečo? Sebo oni ťa nepočujú. No, Mortexík tu ešte není. Mortexík tu už je. Čauko, Mortexík. Napíšte do komentárov slovo hlina. Iba tak. Iba random tak. Napíšte do komentárov slovo hlina. Iba tak random. A ak chcete ďalšie videá so Sebastianom, tak dajte like a odber na tento kanál. Za 1000 odoberateľov ukážem moje mačiatka. Neodhalil, to boli iné. Už to startuje hra? Hra sa začína. My nebudeme behať? Sebo, a ty bežíš? Sebo, kúkaj. Čo? Tak... Kde? Kde? Hore. A my tu aj počujeme nejaké hlasy. No Sebo, poď sem. Tie dvere sa sami otvárajú. Ja mám jeden náboj do šípu. Seba, čo ako budeš potrebovať? Či Sebastes? Čo ako budeš potrebovať? Ak chcete, tak môžete dať odber Sebastesovi na jeho kanál. Sebastesov kanál je Sebastes 017. Dajte mu odber a like. Tak som sa pomýlil, tak 07. Sebastes, prečo sa tie dvere otvárajú? Sebastes? Haló, Sebastes? Kúkaj sa tam. No ale... Sebastes, ja normálne, že idem slniečko. Ja sa ich nebojím. Dobre. A tu... Sebastes, chodí hľadať kľúč. A ja? Ja neviem, prečo nič ide otvoriť. Sebe, ja viem, čo ide otvoriť. Dvere, na ktoré musíme nájsť kľúč.
Und camping out like that. Takže ty by si seba chcel ísť ku príčere. Mám kľúč. Našiel som kľúč. On ťa počuje. Sebastian, máme nájsť kľúč do miestnosti 5. Ty máš kľúč? Ona je tu na. Ona išla do pečky. Ona išla do bečky, vnúka. Kód je A sa rovná 5 plus 4. Takže 5 plus 4 je 9. C sa rovná 8 minus 6, to je... Dobre, 2. Diváci, prepáčte, ale neviem matematiku. B sa rovná 10 minus 7. To je 3. 9, 2, 3. Čo? Jaj? Počkaj. Ani našiel si niekde také, že AB, alebo čo? Kde musí byť dačo, že aké poradie. Áno, ale to nie. Počkaj, Ačko je prvé, to je 9. Takže 9, 3 a Cčko je? A Cčko je aké? Mám to. No, dneska máme sa dá pomôcť. Sebo! Ja mám zase zľako. Diváci, prepáčte, za tie normálne, že... Diváci, potom napíšte do komentárov, keď to pozeráte. Diváci, keď toto dopozeráte, tak napíšte, či sa aspoň raz zľakli. Lebo ja do seba, my sme to mohli písať do nekonečna, že my sa zľakli, lebo my sa zľakneme úplne skoro stále. No, my sa bojíme tmy obidvaja, aj Sebastian sa bojí tmy. Čau. Vázy. Máme zobrať vázy vraj. Ale jak mám... A Sebo, to čo je? Sebastian, to čo je? Ruma. Aha, máme ich zobrať, vázy. Máme 7. 8. A máme 11. To čo sú za zvuky? Diváci, prepáčte, že nepočujete zvuky, ale ja to ešte natáčam cez takú kameru, ktorú... cez takú kameru, ktorá proste nesníma aj hru. Takže diváci, prepáčte. No vlastne to natáčam cez mobil, ale nevadí. A jak sa máme dostať dole? A ja, na konci niečo bude. Musíme ísť na koniec. Ale to čo sú za zvuky? Kto tu nak vrieska? To je vrieskanie o pomoc.
Čakaj, máme tam dačo v miestnosti B, môžem spraviť. Sebo? Tu je. Sebo, ono skočilo za cukrikvy. Sebo, ty si za mňa otvoril. Sebo, nie. Sebo, počúvaj. Sebo. Ahoj, Sebo, čakaj. Čakaj, Sebo. Ja idem prvý. Nech nedostaneš jumpscare. Ahoj. Ja viem, jumpscare bude. Zober to už. Ahoj. Ahoj. Výťah. Sebo, čauko, kakauko. Sebo, zavri ten výťah, nech tu ja ostanem. Čau. Ahoj, ako sa máme? Čauko. Sebo, ideme hore. To je dobre. Ahoj. Ja sa Sebo ani jedenkrát nezľaknem. Ahoj. Sebe, ja sa už vôbec nebojím. Ahoj. Ahoj. Čauko. Ahoj, ako sa máme? Dobre? Áno. Pani, neviete, kde je na východ? Ja neviete. Ak chcete vidieť 99 dní v lese ale v Robloxe, tak napíšte do komentu. Áno, chcem. Ahoj, ako sa máme? Sebo, ideme ku nej. Prečo Sebo, to je? Sebo, ja som normálne čilgaj. Sebo, to sa akože reálne ľakáš. Ahoj. Čauko. Sebo, tu bude podľa mňa aj nejaký jumpscare. Ľudia, tak zatiaľ čau, lebo mám nízku... Ľudia, zatiaľ čau, toto je už koniec tohto videa. Tak zatiaľ čaute.